Tak je to, čo robíš? Však je to také britské. Neoblizuj Ale to. Je tu machuľa, no, kúkaj. Ale to je bábetko. Bože, čo je bezpečný? Julo, horí! Ja viem, že horí, však ako funguje tento krám? To je jedno, čo horí! Viete, čo cítim? Masné indické vlasy? Peniaze. On ma chce použiť ako volavku. Pri love žien? Vítaj v klube, bohuž. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.